Čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Fortnite. Keďže tu máme novú sezónu, chapter 5, sezóna 4, tak som sa rozhodol, že to budeme drtiť naplno. No, a keďže máme veľa V-Bucksov a neviem čo s nimi, kupujeme Battle Pass, takže Confirm Purchase, Hold a dávaj. Battle Pass unlocked. No. A to som ako dostal teraz hneď. Skin? No výborné, tak si ho hneď ekvipnem. Fasa, 5 hviezdičiek. Mne na začiatek dobrý rozbeh. Takže ma to prerušilo. Máme dobrý rozbeh, hneď som dostal skin. Z Battle Passu. Akože som ani nečakal, že taký dostanem, takže poďme sa pozrieť na Battle Pass. Dámy a páni, toto videjko bude o tom, že pozrieme si Battle Pass, poďme si pozrieť nejaké lokácie, čiže toto videjko sa budem snažiť tak nejako neštriláť, ale tak víme, jak to dopadá, ne? Štriláť, neštriláť, bude sranda, takže máme 5 hviezdiček. Fasa. Ale prečo som to dostal hneď na začiatok? No nevadí. Tak berem hneď V-Bucksy. Daj sem. Dúfam, že to bude iba nejaký bug, alebo také niečo. Neviem, netuším, uvidíme. Ale ja si myslím, že to bude nejaký bug. Takže tipujem, že keď si to Epic uvedomí, takže mi ten skin asi zoberie. A potom si ho budem musieť pomaličky, ale iste nejako odomknúť. No dobre. Takže, pozrieme si, čo tu máme. Máme tu takýto zaujímavý loading screen, čo celkom vyzerá famózne. Je to tak pekne barevené. Máme tu čo ďalej? To sú pikaxi alebo niečo podobné. No, môže byť. Môže byť. Počkaj. Pozrieme si, keď nás začína nová sezóna 2. novembra. No, tak máme celkom dosť času získať level 200, aby som mal všetko, čiže aj s bonusami, čiže mám čo robiť. Samozrejme, V-Bucksy máme, soundtrack netreba, ukáž mi emote. No. S tým by sa nejaké tie vecičky dali spraviť, ukáž samozrejme sprej, kto používa sprej, ja určite nie. No, takýto batúštek aj s tými katanami, famózne toto prasátko, nálepka, fujky. Ďalej tu máme, čo tu máme? Jasné, budem si kupovať hviezdičky, keď nemusím, pomôcť. Takéto niečo, nálepka, zase V-Bucksy. To glider, vynikajúco, fuj, glider nepoužívam. Čo tu máme? Skiny na zbraň, no, fasa tiež nepoužívam, ale môže sa to hodiť, mám ich plnú prdel, ale tak nevadí. Máme takúto srandu a ďalší oný charakter. Keď mám pravdu povedať, čakal som niečo lepšie, ale nevadí, každý podľa svojho gusta. Čo tu máme? Ukáž 150 V-Bucksov, kúpim si 25 levelov, to víš, Karle. Ďalej tu máme takýto War Machine Loading Screen. Ten vypadá celkom prdácky, ale jedna otázečka. Koho to, no počkaj, nie, túto. Jak sa to bojí, túto konšpiračnú teóriu, dostaneme sa k nej, áno, dostaneme sa. Má svoju konšpiračnú teóriu, prečo je tu za každým pána? Má svoju konšpiračnú teóriu, čiže sleduj videjko ďalej. Hej? Ďalej, potom tu máme takúto onu. Čo to je, raketka, famózne, nezájem. Ďalšia ona, spray fasa. Ukáž, jak to vyzerá. No, to je celkom prďacký, ukáž tento glider. Vypadá to len troška veľký, alebo to je len opticky. No, tak toto vypadá malé, ale keď to točíš, tak je to veľké. Ak to je to malé, tak to je to veľké. Môže byť uvidiac. Dobre, nekomentujem. No, tento skin celkom ujde, že skin, pardon, charakter. Charakter, Epic nemá rád slovo skin, tak máme používať charakter. Nazdar predzolo. Pozrieme sa, čo je tu ďalší loading screen.
Pikex, len inakšie farbe, máme tu zase oné nálepky. Toto tu máme, neviem čo to je, nevadí. Ukáž to, no, vypadá to je Kapitán Amerika, ale tak... Dobre, môže byť, podľa môjho gusta žiaden disputát, ale tak ideme ďalej. A máme tu ďalší loading screen. Dámy a páni, za chvíľku sa dostaneme k mojej konšpiračnej teórii. A bude celkom zaujímavá. A je to emotík, samozrejme, klasika, toto som už videl niekde. Tento emote, ale tak to jedno. Ba, oné, V-Bucksy, mňamky, mňamky. Toto, delicious. V-Bucksy, to som hovoril. Vlader môže byť. A máme to Peely Wolverine, Peely Wolverine. No, takže dostaneme sa teraz tej mojej konšpiračnej teórii, prečo je tu za každým banán. To je ako niekto od vývojárov si povedal, že to je vtipné, alebo ho to napadlo, že dáme im tam banána, ako s mimoňou banána, a budeme mu dávať rôzne štýly. Ale prečo je tam banán? Nepochopím. Vysvetli mi niekto, prečo je tam charakter banán a za každým sa mení. Vedel by som jednu teóriu, ale je to tak vhodné po 10. hodine, dámy a páni, pretože ma sleduje mladší diváci a nebolo by to vhodné. Čiže túto konšpiračnú teóriu si môžeme prebrať v nejakom inom videjku, ak o to bude záujem. Takže, prečo je tu tento banán? Koho sakra napalo sem dať banán jak charakter? Nechápem. Dobre, máme jednu konšpiračnú teóriu, ale to je vhodné tak po 10. hodine. Možno, uvidia sa. Dobre. Alebo sa volá do rozhodov, že budeš žrať banán a pleskneme ho hráčom. Budeme dávať rôzne štýly tomu a uvidia, čo sa stane. Evidentne to bolo obľúbené. No. Je to furt hlava nebere, prečo je to ten banán? Dobre, to bolo konšpiračné teórie, pokračujeme. Loading screen, jasne, zase si kúpiť vizičky, to víš, Karle. Ďalší loading screen. Máme tu zase takéto niečo, to radšej púšťať. Nie, to púšťať nebude, mohol by tam byť copyright. A to sa YouTube nepáči. Zase tu máme takéto. Toto mi pripomína jednu hru na mobilný telefón. A tuším sa to volá, že Fruit Ninja. Potom tu máme takéto niečo. Je, co to sa kraje. Dobre, neviem, že sa obľúbené V-Bucksy. A zase tu máme banán, len inom štýle. Famózne. No, konečne Emma Frost, takýto fajnový zaujímavý loading screen. V-Bucksy, klasika, nebudem to komentovať. Tuto označení teba v lobičku. Toto je čo? Jasné, klasika. Musa tam dávať ten batošček, aj keď si mňa ľúbim hrať. Nevadí, ma... Kamole, to vypadá prďacky dobre, tento štýl na zbraň. Asi si ho pridám, uvidíme. Ukáž, zatancuj mi. Dobre, ďalšia teória. Kde berú návrhy na tieto emoty? Viem, že veľa tých emotov bolo ako... inšpirácia, no trt inšpirácia, že niektorí buď z YouTube-ových videí, shortkov alebo TikToku jednoducho si začali tanečkovať a aj tu sa to nejak páčilo, tak z toho začali robiť emoty. Evidentne emoty boli dosť, sú dosť populárne, takže ich si asi dali podľa toho, čo tu je. No, takže čo tu máme? Jasné, ešte raz na to kliknem a rozbijem monitor. Ďalší loading screen, celkom prďácky. Ukáž mi túto sako, moje toto vyzerá dobre, ale nie je moje obľúbené krídla, ktoré používam. Neviem, mám už asi tretiu sezónu, proste sa mi páči ten gladiak, ktorý mám. No, dobre. Toto vyzerá divne, ale nevadí. Čo máme túto teraz, takto, túto, tento. Takže máme tu... Pikexy. A čo s nima robí? Robí s nimi niečo? Rozbije... Dobre, neviem sa. V-Bucksy. Každý ľúbime V-Bucksy a ja ľúbim V-Bucksy. A ukáž mi toto. Kámo. Podobný charakter mám. Vypadá to celkom fajn. Dobre, ideme na ďalšiu stránku. Takže čo tu máme? Ďalší zaujímavý loading screen.
A teraz sa dostávam, že Captain Jones. Zase sprej. Dobre, nič. Ikona. Ukáž mi, toto má papagája. Si robíš prdel. Prečo tam nemá papagája? No jasné. Dobre, to... Ale toto je tu dvakrát? Aha. Aj tu? A teraz to máš v ruke. Prečo tu dvakrát? To je blbosť. No máme charakter, vyzerá to celkom fajn. Každé, čo máme na ďalšej stránke, v podstate to je... Ty kokso! V podstate je toto isté, len to máme o niečo, no jasne, zase má uchňapanú tvár, asi za týždeň neumývam, nevadí. Tu máme glider. Máme V-Bucksy. A toto je tu zase dvakrát. A zase to má v ruke. A zase to má na chrbte. Bude sa s tým dať niečo robiť, alebo s tým bude len niečo rozbíjať. Uvidíme, otestujeme. A samozrejme charakter, len v inakšom štýle. Prečo tam dajú vždy rovnaký charakter, len inakší štýl. No dobre, nevadí. Takže máme tu čo? Mysterio. Tak evidentne tento charakter sa im troška nepodaril, pretože... Majú to prípada jak veštecká gula, vyveštíš mi osud, kámo? Neviem, tento Mysterio mi nejako nesedí. Asi je klasika, toto máme čo? No, ty srandy. Jasné, plášť, kto by používal plášť? Ja určite nie. Kámo, ale toto nevypíla, nevyzerá zle, ale to je v zelenej farbe. Zas ma niečo napadlo, ale necháme si to na neskôr. Supernatural Ty kokso, vážne. Supernatural Mysterio. A máme loading screeny celkom fajn. Čo je toto? Vyzvedli mi to niekto, čo je toto jako? No, tu vypadá, v podstate dostanete to isté, len to inakší štýl. Klasika V-Bucksy, ty budú moje za chvílečku. A je toto isté, len je to v inakšej farbe. Čo vy ako nejde troška do hlavy, pretože za cenu 950 V-Bucksov dostanete dva rovnaké skiny, len inakšie štýly. To by mohli troška obohatiť. No dobre, nevadí, uvidíme, čo tu máme ďalej. Ďalší loading screen, a teraz už na to neklikne, mi tam vizdišky nevyletia. Tu máme Wakanda Royale. Cat partner. No jasné, kočička musí byť. Shuriskin. Pardon, Skywings. Zase ikona, blá, nesiem ikony. Shuri. Vyzíra celkom dobre. Daj ďalšie, samozrejme. Kokso! Máme tu toto, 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 nebudem to ani komentovať, každý vie, čo to je. Samozrejme, toto ani nefunguje, teraz je ďalší bug, ale tento charakter je celkom prudiacký, môžem povedať. Dobre, to by bol asi Battle Pass, ideme si pozrieť bonusové rewardy. Climb reward, samozrejme, už mám, dve som bol ešte splnil, ani netuším, ešte som si nazakúpil oný Battle Pass, a vidíme. Áno, Silvester tu máme za chvílečku, nemusím mi to pripomínať, dožiť, že mám depku z toho, že musím kupovať vánočné darčeky, zase peniaze do prdeli, nevadí. No, toto vyzíra celko... Zatancuješ mi, moja zla... to je to famózne prďacké, to vyzíra byť. No, takže čo máme, zase tu máme toho banána. Moju konšpiračnú teóriu som vám vysvetlil o pár minúte dopredu, kto chcete, pozrite si ju. Ajde, máme Piliho. Táto sranda je tu, táto sranda obľúbená, táto zase sprej na stenu, ktorú nikto nepoužíva skoro. Ty si vysvítený, a dobre, nič, radšej budem ticho. Ale toto vyzerá. Famózne. Ukáž. Možno ty paprče. Dobre, nevadí, ticho som, takže tuto nemáme nič. Dobre, presuneme sa ďalej. Kúkneme si quest rewardy. No, tak ukáž. Je, dobre, toto tu není, zase tu nič není. Výborne, Duma si pozrieme. Takže som zvedavý, čo všetko vyfasujeme, pokiaľ splníme všetky quest rewardy.
No, takže to som zviedav na toto, čo to všetko bude, že incoming som za 20 dní. Dobre, tak na čo to potom ukazujete? Ja by som otvoril až po 20 dňoch. Čo by bolo celkom zaujímavé, ale tak necháme sa prekvapiť, čo nám všetko prinesie a čo budeme musieť celkom splniť, aby sme to získali. Áno, to je moloker. Pozrieme si questy, čiže toto môžete získať bonus. To je ako, počkaj. Podľa voda Andrej z Európy. RXP. Jako počkaj, to je ako keď si nainštaluješ toto, tak získáš tento prďacký skin za dačo. Jako ja keby nainštalujem teraz Fortnite na môj telefón, tak mi sakramensky zhorí. A máme tu nejaké questíky, dámy a páni. No. Takže takto, objasníme si to. Takže keď sa pustím do plnenia do hrania Fortniteu, mňa najviac na Fortnite bavia plniť tieto questy. Je mi jedno, koľko razy dostanem na prdel, po prípade nedostanem na prdel, ale mňa bavia plniť tieto questy, čiže bez toho by ma tá hra absolútne, ale že absolútne nebavila a už by som v živote nezapol. Ale keďže sú tu questy, ktoré si samozrejme musím prekladať Google prekladači, pretože Fortnite má dosť veľkú slovenskú a českú základňu, ale nemôže sem dať český jazyk, ktorému by sme všetci rozumeli, tak si to musím prekladať Google prekladači. Žepík, díky moc. Ale tak, čo už dámy a páni, čiže to by bolo glokru všetko. V ďalšom videjku, ktoré vyjde možno dneska, možno zajtra, si preštudírujeme všetky oblasti. To bude sakra záhul. Čiže díky, že si sledoval toto videjko a vidíme sa pri ďalšom videu z hry Fortnite. Čau!